Prídem. Teraz nie, Miki, mám prácu. Veď som ti povedala, že prídem. Čoskoro. A je teba. Bože, aký je rozmaznaný. Lídia? Čo tu robíš? Tiež v topánkach. Mám sa vyzuť? Nie, kašli na to. Dnes si tu blato oklepala celá moja rodina. Dobre, počúvaj. Taký prúser, ako s tým tabakom, sa už nesmie zopakovať. Prišiel si na mňa kričať? Nie. Len som ti chcel povedať, že sa mi to vôbec nepáčilo. Robila som to najlepšie, čo som vedela. Ak je to všetko, tak vypadni na výčitky, teraz nemám čas. Chcem sa vrátiť do biznisu. Ale mám jednu podmienku. Musíš mi sľúbiť, že budeš počúvať, čo ti hovorím. Aha. To je všetko? A ešte jednu podmienku. Hm. My nekradneme. Tak vítaj doma.